teda takí tí priatelia Ruska to zdôrazňujú, že myslím až 75% divízií Wehrmachtu bolo zničených na východnom fronte. Inými slovami, že sovietská armáda má úplne že levý podiel na zničení, na porážke nacistického Nemecka. No ale na to samozrejme, že sa aj argumentuje tým, že vlastne Rusi dostávali obrovské zásoby vojnového materiálu od Britov a Američanov. Povedz najskôr viacej o tých zbraniach, ktoré dostali. A vyhrali by Rusi tú vojnu aj bez nich? Neviem. Je možné, že áno, len by to trvalo strašne dlho. Ako v podstate vo chvíli, keď sa Červenej armáde podarilo zastaviť ten prvý nápor pri Moskve, tak už možnosti Nemcov poraziť Rusov prudko padli. Nemci mali šancu poraziť ich iba skutočne, ako by som povedal, schodu. Prvým náporom. Vo chvíli, ako náhle v tom 42. sa začala tá opotrebovacia vojna, tak to už ako možnosti toho Nemecka sa výrazne limitovali, či už sa týka ľudskej zdroja. Tak vo chvíli, keď sa k tomu pridala materiálna podpora Západu, pre v tom roku 42, boli v podstate ruské fabriky, ruské továrne z toho okupovaného územia, obrazne povedané na kolajach. Keď sa stiahovali za Ural, kde to chvíľu trvalo niekoľko mesiacov, kým sa postavili na novo. Takže vtedy bol aj by som povedal, nadpriemerne vysoký podiel dokonca aj tankov v jednotkách Červenej armády, pritom ako tie západné tanky, objektívne britské tanky najmä nedosahovali tých parametrov T-34, lenže tie závody, ktoré vyrábali T-34 v danom momente nedokázali chrliť tie tanky v dostatočnom množstve. Ale teda napokon to nebola zbraň, ktorá sa stala takým najväčším symbolom tej anglo-americkej pomoci Sovietskému zväzu počas druhej svetovej vojny, ale bolo to nákladné vozidlo Studebaker. Prečo to bolo také dôležité? Nákladné vozidlo, ktoré nestrieľa, nemá dielo, nemá gulomet. Moderné armády sú závislé od zásob. Zásob streliva, zásob paliva. Asi aj zásob jedla. Aj zásob jedla, ale ako to potrebovali aj tie armády predtým. To palivo a to strelivo je v podstate novum, ktoré ako skutočne prišlo s motorizáciou a s mechanizáciou armád. Keď si pozrie čitateľ alebo divák, číta ruské vojenské operácie Červenej armády v 1941. 1942. Skončilo to, pokusy o protiútoky väčšinou končili tým, že Rusi prelomili obranu, lebo ono to niekedy skôr vyzeralo, že Nemci jednoducho pustili cez svoje línie a za nimi jednoducho sa to uzavrelo. A ruská armáda, generál Vlasov, 4. úderná armáda, skončila v obklúčení. Tých obklúčení bolo niekoľko. Rusi v tom 42. pri takýchto protiútokoch prišli o kvantá vojakov, o 100 000 vojakov. Problém bol v tom jednoducho, nedokázali Rusi svojimi silami zásobovať tie jednotky, ktoré ako tie útočné hroty, ktoré postupovali vpred. Počítaj s tým, že to už nebola rýchlosť chôdze. Tá tanková divízia alebo tanková brigáda postupovala rýchlosťou niekoľko desiatok kilometrov za hodinu jednoducho. A ten zásobovací konvoj, ako ťahali koníky, jednak ako nestačil touto rýchlosťou, to ostatné mali problém aj Nemci v určitých fázach vojny. A hlavne ako jednoducho ten konský záprah, alebo to auto, ktoré nemalo hnané predné kolesa, sa jednoducho v tom rozstrielanom teréne nedostalo dostatočne blízko k tým útočiacim jednotkám. Preto Rusi boli, alebo Červená armáda bola schopná robiť masívne ofenzívy, až v podstate po tom, čo skutočne v rámci Land-Leasu dostali 10 000 ťažkých nákladných aut, ktorí mali hnané všetky tri nápravy. To sú práve najmä tie Studebaker, to je typický príklad. A ruské, samozrejme v tom súviselo to aj s tým, ako rástli skúsenosti ako ruského velenia, ako organizovali, lebo to bolo náročné na logistiku. Tie prvé ruské útoky boli skutočne, zautočíme a uvidíme. Protiútoky, myslíš? Protiútoky. Aj útoky, aj protiútoky. Zautočíme, uvidíme. A skončilo to zvyčajne tým, že v podstate tým útočným hrotom ako došlo palivo, došla munícia, za nimi sa to zavrelo a Nemci ich potom postupne zničili. V podstate jednak rastom tej taktickej spôsobilosti, rastom spôsobilosti zásobovať svoje jednotky, čož bolo práve spojené s Land-Leasom, až potom boli schopní. Land-Lease je zákon o pôžičke a prenajme. Týmto bolo v podstate, vďaka tomuto zákonu bola Červená armáda alebo Sovietsky zväz zásobovaný ako technikou. Takže niekde som hovoril, že 75% všetkých aut sovietskej armády alebo Červenej armády
ťažkých aut bolo pôvodom zo Spojených štátov alebo z Veľkej Británie, najmä zo Spojených štátov. Niekde sa uvádza dokonca, že tretina červenoarmejcov bola oblečená do uniform, ktorí boli zo súkna Made in USA. Takisto. Čiže dokonca aj také veci ako uniforma alebo čižmy, čo potrebuje 40% obuvy, ale číslo kolíše samozrejme, ako ktorý historik sa na to ako pozrie, tak dojde k trošku k iným záverom, ale od tretiny po 40% obuvy tých čižiem bolo v podstate z kože alebo z usne, ktorá prišla tiež na územie Sovietskeho zväzu v rámci Lend-Leasu. A teraz nehovorím o takých detailoch, ako zase tá spomínaná optika, fúra technologických transferov. Prvé sovietské prúdové motory boli fakticky licenčné motory Rolls-Royce Derwent alebo Rolls-Royce Nene, kde Briti postúpili túto licenciu. Takisto prvé radary boli v podstate vychádzali z britských licencií, kde im to vyslovene postúpili. No a takže potom, čiže vidíme tu naozaj, že druhá svetová vojna bola vyhratá naozaj cez, by som povedal, že ruskú krv, ale ktorá bola vybojovaná ruskými rukami hlavne, ale ktoré boli častokrát vystrojené, vyzbrojené, obúvané, živené Britmi a Američanmi. Dosť často bojuje ako najmä v laickom svete, alebo bojujú proti sebe ako práve tieto, že Rusi to vybojovali, a kdežto Západ sa pozeral. Jednak Západ sa celkom nepozeral, pretože Západ mal svoje boisko ako Severná Afrika, Pacifik a podobne, ale práve sa zabúda to, že v podstate tá moderná armáda bez tej logistickej podpory, ktorú práve všetkým bojujúcim stranám zabezpečila tá obrovský výkon americká ekonomika, bez toho, že by som chcel na Američanov spievať nejaké chvály, ale jednoducho ako tie čísla nepustia. Práve tá zabezpečila, nazvie to, relatívne rýchle víťazstvo proti hitlerovskej koalície voči hitlerovskému Nemecku. No a potom teda studená vojna, tam je to jasné, tam sa teda hovorí, že Západ vlastne uzbrojil Sovietsky zväz. Chceš ešte aj k tomuto povedať teda niečo? Tam je to úplne jasné a v podstate je to už len počiarknutím všetkých tých faktorov, o ktorých som hovoril predtým. Vo chvíli, keď sa tá ekonomická sila Británie a Spojených štátov otočila proti Rusku, alebo pôsobila proti Rusku, tak pre Rusko to dopadlo zle. Vo chvíli, keď táto obrovská ekonomická a finančná sila pôsobila v prospech Ruska, Rusko slávilo veľké víťazstvo. No a teraz si to premeňme si to teda na drobné, čo to znamená pre súčasnú vojnu na Ukrajine, lebo z toho, čo hovoríš, vlastne vyplýva, tak všetci vieme, už sme sa o tom bavili vlastne od prvej relácie, bez toho, aby sme to explicitne povedali. Prezident Putin rád historizuje. No. Nevravím, že musí uvažovať zrovna akože týmto spôsobom, ale jednoducho, keď si skutočne zoradím tú historickú súslednosť a teraz nebudem hľadiť na nejaké detaily a výnimky a podobne, ale skutočne vychádza z toho, že táto konfigurácia, v ktorej sa to Rusko ocitlo, nie je pre neho dobrá a z hľadiska dlhodobého konfliktu je to nehrateľné doslova do písmena. To je všetci sme, ktorí ako sledujeme to Rusko, sme čakali niečo medzi 6-dňovou vojnou a blitzkriegom. Sme vedeli jednoducho, ako náhle sa Rusko nechá zatiahnuť do dlhej vojny, ako máme zatiaľ bojujeme niečo cez mesiac, to ešte nie je dlhá vojna. Pozor na to. Ale ako náhle sa Rusko nechá bez spojencov zatiahnuť do dlhšej vojny, jednoducho ekonomika toho štátu to neutiahne. Samozrejme, Rusi sú schopní vydržať neskonalé strádania. Žiadny európsky národ nevydrží toľko ako oni, keď sa jednoducho zatnú a chcú zvíťaziť. Ale jednoducho tie ekonomické zákony alebo tie zákony vedenia vojny ako fungujú. Lebo vidíme, že teda nie je to